Milí karavanisti, ja vás vítam tentokrát z Diakoviec. Nebol som tu 2 roky, takže toto video bude o tom, čo tu nového pribudlo a ako sa upgradeoval tento areál. Ja v tomto videu vítam aj marketingovú pracovníčku Avatermal parku Diakovce, pani Platkovú. Zdravím vás srdečne. Ktorú trošku vyspovedáme, čo tu je nové, čo tu pribudlo a ako sa tento areál upgradeoval. Ja som si všimol, že v zadnej časti sa už tiež kempuje, lebo ja som to pred 2 rokmi skúšal, síce boli tam pripojky, ale nič mi nešlo, takže asi tam už elektrika je. Áno, pravda, že rozšírili sme teda ten priestor. Takto. Ďalšia vec, čo som si všimol na recepcii je, že sa tu zmenili opäť podmienky príchodu a odchodu karavanistov. Prosím vás, keby ste to nejakým spôsobom predstavili, že ako to teraz je po novom, lebo minulý rok to bolo ináč a už teraz je to ináč. Tak už asi ste našli nejaký systém, tak to karavanistom povedzte. Áno, takže posnažím sa veľmi jednoducho, lebo teda je to jednoduché. Jedná sa o to, že pokiaľ príde niekto k nám, ubytuje sa o 10:00 napríklad do poludnia, tak do druhého dňa, do 10:00 do poludnia má vlastne ako keby jeden pobytový deň. To znamená, že držíme sa 24 hodín. Aha. To znamená, že áno. Takisto pokiaľ príde napríklad popoludní, dajme tomu o 16:00, tak zasa 24 hodín, to znamená odchod má potom na druhý deň do 16:00. Ak by prišiel v nočných hodinách, čo ste sa asi chceli opýtať. Áno, ste mi tak tam to funguje troška inak. Do druhého dňa môžu zostať do 19:00 hodiny, pokiaľ je teda otvorená recepcia. Takže tu je troška rozdiel. Čiže keby prišiel o polnoci, tak na druhý deň musí odísť o 19:00. O 19:00, lebo vlastne dovtedy je recepcia otvorená. Presne tak. A takto, ešte čo sa týka potom ceny, vy máte automaticky naviazaný na pobyt aj, tuším, kúpalisko. Áno, pravda, že je to tak. Čiže to sa platí čiže vás nezaujíma, či ten človek sa chce kúpať alebo nie, automaticky to ide? Takto by som nepovedala, že nás to nezaujíma, ale osvedčilo sa nám to. Takže áno. Čiže automaticky to dávate? Automaticky to dávame, presne tak. Dobre, a keď si namodelujeme situáciu, teda, že ja by som prišiel, príklad poviem, v piatok o 10:00, čiže tých 24 hodín by mi plynulo do nedele, čiže v nedeľu by som mal o 10:00 odísť, ale kebyže mám na vás požiadavku, že chcem byť do 19:00, tak čo sa udeje potom? Samozrejme, je to možné, prídete na recepciu, poviete, že teda by ste radi zostali dlhšie, doplatíte si vstup do termálneho kúpaliska a vlastne vo večerných hodinách, keď sa kúpalisko zatvára, o tej 19:00 hodine opustíte areál, takže je to možné. Je to možné, dobre. Čiže pokiaľ budete chcieť ostať do podvečera, tak nie je problém, dá sa tu vždy dohodnúť, takže... Určite veľmi, veľmi radi, individuálne sa dohodneme, takže ide nám o to, aby teda ste k nám chodili, aby ste boli u nás spokojní, takže pravda, že vždy sa vieme dohodnúť. Áno. Dobre, poďme teraz na ten váš areál, čo sa týka kúpania. Všimol som si, že je vynovený detský bazén s tými detskými vodnými atrakciami. Chcem sa spýtať, ja si to už fakt nepamätám, ako to bolo, ale on je úplne na novo urobený, alebo je len zväčšený ten bazén? Ako sa na to pozrieme, alebo ako to zoberieme, áno, je zväčšený, ale taktiež sa dá povedať, že aj na novo urobený. Áno. Zväčšili sme ho, keďže vedenie spoločnosti sa rozhodlo, aby tam bola väčšia detská atrakcia, ktorá má niekoľko desiatok tých atrakcií vodných. Áno. Tak samozrejme ten bazén sa zväčšiť musel, aby v podstate aj tá obria atrakcia, ten obrý vodný hrad alebo to ihrisko vlastne bolo možné umiestniť do toho bazéna. Čiže áno, zväčšený detský bazén, vynovený, alebo povedala by som, že možno aj nový. Áno. A takisto nová atrakcia, ktorá teda bola zakúpená v zahraničí a bolo to celkom zaujímavé sledovať. Teda mali sme tu možnosť, ako sa tá atrakcia stavia, keďže ako ste mali možnosť vidieť, je to naozaj veľká atrakcia. Je to veľké, akože zo všetkých strán. Deti to berú úžasne, tešia sa. Kopec detí, džavot a každé vypadne z inej strany, takže... Áno, vyletisk, áno, presne tak. Takže celkom zaujímavé. A teraz som si všimol, že od cesty ten areál oddeluje nový taký apartmánový dom alebo penzión, alebo ako to nazvať. Áno. Je to v podstate dvojpodlažné, čiže prízemie som si všimol, že využívate na bufety a na služby stravovacieho charakteru. Áno. A vrch sa teda nejakým spôsobom prenajíma. Je to už otvorené? Pravda, že vlastne
keď ukončili sme sezónu minulý rok, 2023, tak sa hneď prešlo k výstavbe apartmánového domu, ako aj teda zväčšeniu toho detského bazéna, čiže vlastne celé to obdobie, kedy sme boli zatvorení až do otvorenia teda prevádzky, teraz v roku 2024, sa na tom apartmánovom dome pracovalo s tým, že je už otvorený, už máme tam aj prvých hostí, ktorí teda zatiaľ máme veľmi pozitívne ohlasy, s tým, že máme tam 9 apartmánov. Tie apartmány sú v rozlohe viac ako 40 metrov štvorcových. Nachádza sa tam pekná kúpeľňa so sprchovacím kútom, je tam predsieň, je tam kuchynská časť, obývacia časť a samozrejme krásna spálňa s výhľadom, čo je veľmi zaujímavé a také atraktívne, že je to s výhľadom na bazény. Čiže sadnete si na terasku, pozeráte si na bazény, aj v noci, keď sú vysvietené, tak je to taká pekná Budete atmosféra. to mať všetko v prestrihoch, takže za mňa tiež veľmi vkusne zariadené a fakt ten výhľad je očarujúci. Môžete si dieťa sledovať v bazéne, pokiaľ už teda nejakým spôsobom je ako tak samostatné a v podstate vy si sedíte na terase. Hej. Aj tak sa dá povedať. Za mňa tá stavba, vedel som teda, že sa to stavia, lebo však som s vami v kontakte. Nevedel som si to tam predstaviť, že ako to bude, ale keď som to videl teraz ako celok, tak fakt sa to tam hodí. Mne to príde, ako keby to tam bolo odjak živa. Čiže v podstate toto chcem dať aj do pozornosti kemperom, že pokiaľ by ste tu chceli so známymi, príbuznými, ktorí napríklad nemajú karavany, vy idete do kempu, tak viete ich ubytovať v týchto pekných apartmánoch a v podstate viete tráviť čas spolu na tom kúpalisku. Dobre, poďme ďalej. Čo som nevidel, tak je tam nejaký avačik, taký akože park pre deti to nazvem. Áno, keďže ste hovorili, že ste tu boli, alebo že ste reportáž robili pred tými 2 rokmi, tak minulý rok vlastne vznikol aváčik, detské ihrisko, ktoré je naozaj veľmi pekné, dobre vybavené pre deti. Sú tam nafukovacie hrady, sú tam kolotoče. Tento rok tam teda pribudla aj detská manéž, pribudol tam vláčik. Áno. Čiže naozaj tie deti majú vyžitie, ako keby boli aj niekde možno na nejakých, nechcem povedať, že jarmoku alebo trhoch, ale teda vedia sa aj takto nejako povoziť. Taká kolotočarina, áno. Áno, presne, tak máme tam animátorky, čiže vedia teda detičkám sa povenovať. Áno. Takže, je to, lebo som si všimol, že je to ohradené, tam sa platí nejaký poplatok, alebo je to v cene? Nie. Tento rok sme sa rozhodli to spoplatniť, ale teda ten poplatok si myslíme, že je priateľný na to, čo vlastne to ihrisko ponúka. Áno. Ďalej tam pribudlo detské ihrisko, na novo urobené v tej časti. To je v rámci areálu, čiže vedia sa tam deti hrať. Všimol som si tam taký tie nadrozmerné šachy, nejaké to človeče, nezlob sa, také rodinné stoliky, takže za mňa palec hore. Potom celkom zaujímavý kamión som tam videl. No, áno, to je taká naša veľká pýcha, to musím rovno povedať, pretože ten kamión má aj svoju históriu, ktorá je pomerne zaujímavá. Áno. To znamená teda, že niekedy v minulosti ho dokonca vlastnila aj dánska kráľovská rodina. Ale čo? No vidíte. A dokonca ich syn Joachim, ktorý má teda veľkú vášeň v pretekárskych autách, v ňom prevážal svoje autá. Čiže to je, povedzme si, taká nejaká história. My sme sa teda rozhodli využívať ho ako pojazdný bar, to znamená Ava Party Truck pojazdný bar s tým, že je situovaný u nás na kúpalisku, ale bude chodiť aj na rôzne festivaly a nejaké možno jarmoky. Tento rok už ho mali možnosť vidieť vlastne v Galante a takisto aj potom na Šalianskom jarmoku. Super. Čo je na ňom zaujímavé, teda okrem aj nejakej tej historickej roviny, čo si teda ja myslím, že zaujímavé je, tak to, že je krásne podsvietený, hlavne teda v tých večerných hodinách je vidieť teda, že tie svetla robia tú show a ako sa povie, hrajú si navzájom. Potom veľmi dobre je tam umiestnená, alebo veľmi dobre je tam fungujúca hudba. Čiže je to nazvučené celé? Je to veľmi dobre nazvučené, ďakujem. A celkovo ten dojem je príjemný, lebo teda máte nejaký dobrý letný drink v ruke, k tomu krásne svetlá, skoro ako na Ibize. Áno. A ešte aj tá príjemná hudba, čo teda snažíme sa ju tak mixovať, aby bola lahodná uchu. Áno. Takže je to naozaj veľmi príjemné. Dobre, ďalšia vec, čo sa chcem spýtať, nočné kúpanie funguje po starom? Piatky, soboty? Nočné kúpanie funguje po starom.
Tam sme akurát upravili teda čas. Tento rok začína skôr nočné kúpanie od 20. do 24. hodiny. Takže... O 30 minút začíname skôr nočné kúpanie. A počas nočného kúpania idú aj bary? Môže sa človek Pravda, že samozrejme počas nočného kúpania je otvorený poolbar, dá sa samozrejme aj v stravovacej prevádzke najesť, takže áno, fungujeme. Funguje. Dobre, za mňa nové veci, ktoré som si všimol, ja som vymenoval všetky, povedzte ešte vy, že ak tu je niečo nové, o čom som nehovoril. Všetko ste nevymenovali. Nie? Aj keď teda naše wellnessko vzniklo už minulý rok, ale teda tým, že... tam je taký roh, áno, pri tom penzióne, áno. Možno teda karavanisti, ktorí ste už u nás boli minulý rok, takže ste ho mali možnosť zaregistrovať, ale teda pre tých, ktorí teda neboli, tak máme také menšie wellness centrum, to znamená aj to vonkajšie wellness centrum. To znamená, že máme tam fínsku saunu, máme tam potom bylinkovo-solnú saunu, takisto je tam ľadová komora, výrivky, takže veľmi príjemné miesto. Ako tá ľadová komora za mňa ako paráda. Áno. A predpokladám, tiež sa to asi pripláca niečo k tomu vstupnému, že keď to je to za poplatok, samozrejme. Hej, výrivky sú tam a tak, hej, videl som to, budete to mať tiež prestrihnúť. A ešte premýšľam, že či vás nedostanem, ale ja si tak myslím, že sme asi spomenuli také tie najväčšie novinky za tie 2 roky, ktoré vlastne sa u nás nejako vyvinuli do tej podoby, o ktorej sme sa teraz, o čom sme sa vlastne my bavili. Čo vám teda môžem povedať je aj to, že pripravujeme ďalšie novinky, čiže určite aj budúci rok sa budete mať na čo tešiť, s tým, že prezrádzať nič nebudeme, takže len treba počkať. Áno, čiže treba sledovať na sociálnych sieťach, aby ste sa dozvedeli. Za mňa ešte jednu takú dôležitú vec by som vám povedal, že v tej sezóne, keď prichádzate s tými karavanmi, tak v podstate nie je to kde zaparkovať. Karavanisti máme tendenciu zaparkovať pri tej recepcii, lenže nie je tam kde. A ísť sa ako urobiť si check-in, zaregistrovať sa a potom prechádzate, len strašne sa tam blokujú tie auta. Normálne karavanisti, choďte normálne do toho kempu, tam je vrátnik, on vás tam uprace nabok, tam si necháte auto, on vás pustí bočnou bránou a vy idete na recepciu, vybavíte si vlastne náramky, papiere, zaregistrujete sa, vrátite sa nazad a neblokujete tak cestu. Čiže nestávajte na tej hlavnej ceste, ale rovno choďte normálne do toho kempu a tam už vás ten vrátnik bude navigovať. Čiže z mojej strany asi všetko. Ja sa teším pri ďalšom videu na vás. Budem vďačný za každý odber, za každý like tohto videa a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, dovidenia. Majte sa pekne, dovidenia, tešíme sa na vás.